Naše doterajšie skúsenosti skôr odzrkadľovali situáciu, kedy síce bolo zjavné, že prichádzame niekam ako ľudia so zdravotným postihnutím, ale pokiaľ sme chceli dosiahnuť nejaké výsledky alebo dostať sa k nejakým benefitom, tak sme boli prakticky bez nejakého dôkazu o tom, že naozaj nám tie benefity patria. Napríklad v Rakúsku to majú oveľa lepšie poriešené aj čo sa týka samotnej bezbariérovosti, ale v zásade aj ohľadom samotného preukazu, že keď idem napríklad niekde a ukážem aj slovenský preukaz, nebol s tým problém, aby som nemal na nejaký vstup napríklad zľavnený nárok. Ale potom v Česku viem, že tam s tým trošku bol väčší problém, keď som chcel ísť na nejaké kultúrne akcie a pýtal som sa ich, že či uznajú aj slovenský ZTP preukaz, tak dostával som aj také odpovede, že nie. In this important meeting today, we are going to adopt two very important documents. Tak práca to bola úžasná, pretože v rekordne krátkom čase sme vyrokovali túto smernicu o európskom preukaze občana so zdravotným postihnutím a európskom parkovacom preukaze. Bolo veľmi smutné zistenie, akým všetkým bariéram a problémom čelia osoby so zdravotným postihnutím, keď chcú naplňať ich právo na voľný pohyb osôb z jedného členského štátu do druhého v rámci Európskej únie. Od úplne smiešných vecí, že im neuznávajú proste parkovacie preukazy, že im odťahujú auta, až po to, že prakticky keď sa osoba so zdravotným postihnutím presťahuje do iného členského štátu, tak všetko si musí hradiť sama. Táto smernica umožní, aby občan so zdravotným postihnutím bol uznaný v iných členských štátoch, keď bude sa presúvať na krátkodobé pobyty, to znamená v rámci turizmu, a aby všetky podmienky, ktoré sa vzťahujú na ľudí so zdravotným postihnutím z toho členského štátu, boli aplikované vlastne aj na občanov so zdravotným postihnutím z iného členského štátu. Tým, že sa bude treba nejakým spôsobom synchronizovať a zjednotiť tie rôzne kritériá, na základe ktorých sa budú poskytovať benefity, tak to môže pomôcť aj k nejakým zmenám u nás doma. Určite veľmi vnímam túto iniciatívu Európskej únie a zvlášť to, že tie informácie budú na jednom mieste. To je pre mňa také veľmi dôležité, lebo osobne vnímam, že sa už len v tom našom priestore strácam. Takže ak si predstavím 27 krajín, v ktorých by som sa mala orientovať pred návštevou, hoci len pred krátkou návštevou, tak som z toho taká vydesená. Čiže toto je pre mňa veľmi, veľmi dobrá informácia. Táto smernica o európskom preukaze osôb so zdravotným postihnutím a parkovacom preukaze pootvorila tie dvere. Bol to prvý krok, ktorý je na tej dlhej ceste zrovnoprávnenia osôb so zdravotným postihnutím s inými Európanmi. A myslím si, že teraz by mali naozaj využiť to momentum a nevzdať sa a proste lobovať za to, aby ich práva boli uznané.